O tom, na koho sa budem starať, rozhodujem sám. Výhody samostatnej zárobkovej činnosti. Ako samostatne zárobkovo činná opatrovateľka ste sama sebe šéfom a na rozdiel od pracovného pomeru sa môžete sama rozhodnúť, kedy, ako dlho a s ktorým klientom chcete pracovať. A to má pre vás veľmi cenné výhody. Rovnováha medzi pracovným a súkromným životom v 24-hodinovej starostlivosti. Rovnováha medzi pracovným a súkromným životom je obzvlášť dôležitá v sektore 24-hodinovej starostlivosti. Ako osobný opatrovateľ zvyčajne prichádzate do Rakúska na rotačný princíp, aby ste vykonávali svoju prácu. Vaša rodina, vaše sociálne prostredie, váš domov a váš život sa odohrávajú vo vašej domovskej krajine. Pri 5 týždňoch dovolenky ročne, ako to vyžaduje zákon v pracovnoprávnych vzťahoch, by bol váš život doma vo vašej domovskej krajine určite zanedbaný. Práca v striedavom cykle, pri ktorej môžete byť doma vo svojej domovskej krajine približne polovicu času, je možná len v tejto forme v rámci samostatnej zárobkovej činnosti. Voľný výber klienta. Vaša spokojnosť s prácou závisí nielen od dobrého platu, ale aj od klientov, od toho, aké činnosti musíte vykonávať, ako je starostlivosť fyzicky a psychicky náročná a ako dobre vychádzate s klientmi a ich príbuznými. Zatiaľ, čo v zamestnaneckom pomere vám bude diktované, kde, pre koho a za akú mzdu budete pracovať, ako samostatne zárobkovo činná osobná opatrovateľka sa môžete slobodne rozhodnúť, o koho sa chcete starať a za akú odmenu. Predpisy pre štátne sviatky. Keďže o rodiny je potrebné sa postarať aj počas Vianoc alebo Veľkej noci, mali by ste to zariadiť. Veľmi často sa s rodinami dohodnú príplatky za mimoriadne sviatky. Mali by ste sa dohodnúť s kolegami, kto môže ktoré z týchto dní prevziať.